Toto je 20 vecí, o ktorých pravdepodobne nevieš, že sú vôbec vo Fortnite. Začíname s návratom obľúbenej lokácie The Grotto. Je pravda, že na mape sa deje veľa zmien, napríklad sa nám hýbali kocky, pridali nám aj sideways, kráľovna vytvorila ďalšie kocky, takže zmeny sa dejú skoro všade. No málo ľudí si všimlo zaujímavú zmenu okolo grota. Toto miesto je zatopené od 3. sezóny a doteraz je na mape. Veľa ľudí nedáva taký dôraz na toto miesto, ale posledné týždne sa toto miesto nenápadne odvodňuje. Koncom sezóny by sme mali vidieť toto miesto v trocha inej podobe. V súboroch hry Brutus a jeho bodyguardi dostali update a dokonca máme aj loading screen v Battle Busse, ktorý pravdepodobne znázorňuje toto miesto, keď tam nebude žiadna voda. Celkom zaujímavé, no viac užitočnejšie je táto tajná nenápadná padná čestka. Tá sa nachádza v Sheriff's Office, ktorá je blízko Lazy Lake a okrem koubojských vecí tu môžeme nájsť normálne vyzerajúcu krabicu, ktorú každý len obíde. No v skutočnosti, keď do nej udriete pickaxom, tak vám dá loot ako z normálnej čestky. Je to úžasný secret, o ktorom moc ľudí nevie, takže moc o tom nehovor, aby vám to niekto neukradol. No najzaujímavejšia novinka je tá, že sa nám vracia čierna diera. Naposledy, keď sa v roku 2019 objavila čierna diera, tak to pohltilo celý internet. Všetci hovorili len o čiernej diere, takže nebude prekvapenie, keď ti poviem, že táto čierna diera nás opäť prenesie. No teraz už do chapter 3. Pravdepodobne to nebude tá istá diera, ktorá bola na obrazovkách každého počítača, no určite o nej budeme počuť na každom rohu. Teraz si kladieš otázku, lenže chapter 3 nám ostávajú ešte 2 sezóny. No je pravdepodobné, že od chapter 2 sme len niekoľko týždňov. A naozaj si nerobím srandu. Fortnite nám totiž dáva neskutočné nápovedy, že táto season by mala zakončiť už chapter 2. Napríklad nápovedy, ktoré nájdeme u Cube Queen Set, ako napríklad popisok pri Backblinku, ktorý hovorí, že nám dochádza čas. Chippy Cakes, ktorý hovorí o zničení celého ostrova. A ak vám nestačia tieto nápovedy, taký loading screen hovorí o tom, že už tu nič neostane. Samozrejme, to môžu byť len jej plány a nič sa z toho nemusí stať, stačí sa, keď sa pozrieme hlbšie. A to na líky sezóny 8 a 7. Nikde sa nespomína ani len sezóna 9 či X. Hovorí sa len o chapter 3. Je to pravdepodobne kvôli tomu, že žiadna sezóna 9 a 10 nebude. Samotný Epic v blogu poste odmietol nazvať Season 9, takže už mi to začína dávať zmysel. No poďme sa pozrieť na zaujímavosť, ktorú si môžete vyskúšať aj teraz. The Brignum. Určite ste nevedeli, že tento secret je jeden z najstarších secretov Fortniteu. Jednoducho je dosť malá šanca, že sa vám spavne gnom v brikovej stene. No, vyzerá to, že Fortnite túto vec updatol prvýkrát po 4 rokoch. Šanca je momentálne 1:100, že sa vám spavne nový štýl tohto gnoma. Ten je celý z brikov, takže sa ťažšie bude hľadať, ale aj tak je to veľmi dobrý secret, pri ktorom sa vždy poteším, keď ho nájdem. No neposkytne vám to výhodu ako nekonečné sideway čestky. Je pravda, že Fortnite má veľa tajomstiev, ktoré nemusia vždy byť OP, no tento je. Jednoducho nájdite caretakera a nechajte sa vtiahnuť do sidewayu. Potom čo sa dostanete do sidewayu, rýchlo otvorte sideway čestku a utečte preč. O malú chvíľu sa vás caretaker opäť pokusí dostať do sidewayu a až tak urobí, nájdete tam respawnutú čestku. Využívajte to, pokiaľ sa dá, pretože je to naozaj OP a Fortnite to čoskoro opraví. No aj hráči, ktorí nevedia stavať, sa určite majú na čo tešiť. A to na No Build LTM. Epic oficiálne pracuje na novom LTM móde, v ktorom bude permanentne vypnuté stavanie. Pre hráčov, ktorí nevedia robiť 90-ky a stavať ako pro, tento mód bude úžasný. Niečo také chceme od Fortniteu už niekoľko rokov a vyzerá to, že sa nám to konečne splní. Bude to naozaj zaujímavé, pretože hlavnou zložku Fortniteu je stavanie. A povedzme si úprimne, na mape je veľa otvorených lokácií, takže sa z Fortniteu stane tzv. Sniper hra. No uvidíme, ale medzi tým, čo budeme čakať, sa už teraz môžeme tešiť na Winterfest 2021. Najlepším eventom, ktorý kedy Fortnite urobil, bol Winterfest 2019. Dostali sme denné odmeny, darčeky, skiny zadarmo, challenge a proste to bolo naozaj super. Celé lobby nieslo tú atmosféru Vianoc a nezabudnime spomenúť Creepy Peelyho v okne. No čo nás teší asi najviac, že sa takýto podobný event vráti. Epic totiž pracuje na updatenutej čestke, nových challengeoch a naozaj mám rád Halloween, ale už sa neviem dočkať toho vianočného pocitu. A verím, že aj vy. No čo je ešte zaujímavejšie, je tajný dialog Ariany Grande. V 8. sezóne máme veľa NPCčiek, ktoré sa nachádzajú na celej mape a každý z nich má špeciálne dialógy. Ak sa pôjdete rozprávať s Arianou Grande, ktorá sa nachádza v Bellevue Beach, tak sa sama predstaví a povie, že ste sa ešte nestretli. No keď navštívite Arianu Grande so skinom Ariany Grande, tak povie, vyzerá
vyzeráš dobre, nemusela by byť tak sebecká. No, poďme si niečo povedať o Shadow Midasovi. Na tento skin sme čakali naozaj dlho. No a keď už nám konečne prišiel do shopu, všetci sme boli prekvapení z jeho ceny. Skin, ktorý nemá backbling a ani set, má stať 1500 V-Bucks? No, má to svoj dôvod. Shadow Midas má totiž špeciálnu schopnosť premeniť každú zbraň či vozidlo do Shadow skinu. Už sa neviem dočkať, kedy vyskúšam všetky zbrane. Taktiež má navyše variant skinu, ktorý je reaktívny a má niekoľko stagí. Aspoň si Epic dal záležať na tomto. A povedzme si, vyzerá fakt cool. Keď už hovoríme o Epicu, poďme sa pozrieť na Bad Easter Egg. Áno, Bad the Mushroom sa nám vrátila. Spomínate si na Goofy Mushroom, ktorá vás nasledovala a healovala? No teraz slúži ako dekorácia pri NPC menom Madcap. Okrem toho, že sú tam dekorácie, tak si s vami aj zatancujú. No skutočné tajomstvo, na ktoré málo kto prišiel, je skupinka Pale Mushrooms. Toto je prvýkrát, čo sa nám vrátili, odkedy sme ich mohli vidieť v chapter 1. Tie boli súčasťou glitchu, ktorý vám umožnil sa do nich skryť. No môžeme vidieť, že sa Epic poučil a túto vec odstránil. Sice sa do nich nemôžeme skryť, no je pekné, že nám pridali niečo zo starej mapy. Toto možno nemalo byť nejakým tajomstvom, no čo je na 100% skryté, je tajomstvo kríkov na cheer-up emote. V tomto emote tancujete s kríkmi na rukách ako rozlieskavačka. No tento emot má tajomstvo, ktoré bolo donedávna neobjavené. Kríky sa menia podľa toho, kde tancujete. Viem, že o tom dosť ľudí hovorilo, no v sezóne 8 máme polovicu mapy korupnutú. A tak sa kríky zmenia na divnú oranžovú. Vyskúšali sme tento emot aj v lobby a taktiež sa nám zmenil. Znamená to, že aj lobby už je korupnuté? No, nič to nemení na tom, že je to naozaj zaujímavá vec. No poďme sa baviť o návrate mechov. Sme na konci funding staníc a líklo sa, že posledný vote bude o návrate mechov. Tak ako sme otvorili turety, si budete môcť otvoriť našich mechov. Je pravda, že v sezóne X urobili naozaj zmetok a rozbili hru? No, povedzme si, že títo sa budú dokonca volať Salvage Brutes a vyzerá takto. Do hry by mali doraziť za cca 3-4 týždne, takže sa priprav na koniec sezóny vo veľkom chaose. Dostali nerf štítov a damage, no keď si ich budeme chcieť otvoriť, budú nás stať 1 miliardu goldov. No veľkým tajomstvom sú aj Witch Brooms. Tie sú naozaj užitočné, no zistilo sa, že jednu metlu dokáže použiť celá skvada. Hneď ako zlietnete, ju vyhodíte a verte mi, v niektorých situáciách to môže zachrániť celý tvoj tým. Žraloky boli tajne odstranené z hry. O tejto veci málo kto vie, pretože Epic to nejako asi neoznámil. No všimli ste si, že poslednou dobou vás nikto nenaháňa a neotravuje, ako to robili žraloky? No bola s nimi sranda, no, tak nájde nám ich vráti aspoň v chapter 3. A keď už hovoríme o vode, tak vedeli ste, že môžete zabiť Grizabelu pomocou vody? Musíme priznať, že Grizabela je najstrašidelnejšia vec vo Fortnite. Na to, aby ste ju zabili bez toho, aby ste použili jediný náboj, vám stačí dojsť k najbližšiemu zdroju vody a Grizabela zmizne. A naša posledná novinka sú nové zbrane. Je veľa cool vyzerajúcich zbraní, ktoré nám mieria do Fortnite. Niektoré sú len pár dní od vydania, ako napríklad Icy Grappler, ktorý si budeme môcť kúpiť u Fabia, ten bude fungovať ako starý, no po dopade vám dá efekt ľadu. Znie to celkom zábavne, ten by mohol doraziť už tento týždeň. Ďalšou zbraňou by mala byť Combat Pistol, má mať semi-auto, takže bude pravdepodobne strieľať určite veľmi rýchlo a určite to bude dávať veľký damage. Pravdepodobne to bude najlepšia pištol, ktorá je momentálne v hre. No na čo sa neviem dočkať, je Mythic Explosiv Kunai. Tie by mali prísť spolu s Narutom a to v novembri. Sám boss ich bude používať, takže ho bude dosť ťažké zabiť. Ale aspoň sa je na čo tešiť. Čo myslíš? Toto by boli všetky líky, ktoré sa mi podarilo nájsť a všetky informácie, preto dúfam, že si si videjko užil. V prípade, že áno, vieš čo môžeš urobiť? Pozri sa, či ti svieti a odber na červenú. Pokiaľ áno, znamená to len jednu vec. A to, že odber tu ešte nemáš nahodený. Vieš čo musíš urobiť? Kliknúť na to. Bol by som neskutočne rád, keby si na to klikol, pretože až 30% ľudí, ktorí pozerajú moje videjka, ešte stále nemajú odber a sme neskutočne blízko k 100 000. Fakt, potrebujem ten sub button. Čiže pokiaľ ešte nemáš sabíka, prosím ťa, hoď ho tam. 100 000 by pre mňa znamenalo neskutočne veľa. A ja ti aspoň ďakujem. Pokiaľ chceš znova podporiť, môžeš lajkom a pokiaľ ani like a odber ti nestačia, môžeš dobehnúť na stránku kokos.vtf a zobrať si nejakú mikinu alebo tričko. Plánujeme aj podložky, ktoré by mali dojsť v decembri, čo je prosinec, čiže v prípade, že chceš nejakú dobrú podložku, tak si stačí počkať na ňu. A keby si chcel zároveň podporiť originál tvorcu tohto videjka, máš odkaz v popisku na Top 5 Gaming. Ja viac než ďakujem za to, že si dopozeral toto videjko až sem a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom úžasnom videjku. A zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!